Nachádzame sa uprostred argumentu v prospech vzkriesenia Ježiša Krista z mŕtvych. Hovorili sme o tom, že existuje niekoľko možností, ako vysvetliť, čo sa stalo na tretí deň po smrti Ježiša z Nazareta. Nesmieme sa ale pýtať, čo všetko je možné, lebo možností je veľa. Ale aká je najpravdepodobnejšia možnosť? Tu je prehľad týchto najpravdepodobnejších možností. Ježiš zomrel, Ježiš vstal. Alebo Ježiš zomrel, Ježiš nevstal, apoštoli boli oklamaní. Ježiš zomrel, Ježiš nevstal, apoštoli vytvorili mýtus. Ježiš zomrel, Ježiš nevstal, apoštoli boli klamári. Alebo Ježiš nezomrel, iba omdlel. Dnes sa pozrieme na teóriu halucinácie a mýtu. Ukážeme si, prečo tieto možnosti zlyhávajú a prečo je najpravdepodobnejšie vzkriesenie zo všetkých možných dostupných teórií. Keby ste uvideli mŕtvého muža kráčať a rozprávať niečo, nemysleli by ste si, že máte skôr halucinácie? Prečo by to nemohlo byť rovnako aj s Kristovým vzkriesením? Tu je 11 dôvodov. Poprvé, záznamy hovoria, že tam bolo príliš veľa svedkov. Halucinácie sú súkromné, osobné, individuálne, subjektívne. Kristus sa podľa záznamov zjavil Márii Magdalene, učeníkom bez Tomáša, učeníkom vrátane Tomáša, 2 učeníkov pri Emaus, rybárom na brehu mora, Jakubovi, jeho bratovi, a apoštol Pavol hovorí, že raz aj 500 ľuďom naraz. Hoci aj 3 rôzni svedkovia sú dosť na to, aby sme vyvratili možnosť nejakého druhu psychologického omylu. Viac ako 500 je také verejné, ako len môže byť. Pavol vo svojej pasáži hovorí, že väčšina z týchto 500 ľudí sú stále nažive. A tak pozýva kohokoľvek, aby si to sám overil u týchto očitých svedkov. Nikdy by niečo také nepovedal alebo neurobil, keďže si uvedomoval počet a moc svojich odporcov, keby to nebola pravda. Po druhé, svedkovia sa zdajú byť úplne legitímni alebo kvalifikovaní. Boli to jednoduchí, úprimní, morálni ľudia, ktorí mali poznanie o údajoch a udalostiach z prvej ruky. Po tretie, Pavol píše, že až 500 ľudí videlo Krista naraz v rovnakom čase a na rovnakom mieste. Toto je ešte neobyčajnejšie ako 500 súkromných halucinácií rovnakého Ježiša na odlišných miestach a v odlišný čas. Po štvrté, halucinácie zvyčajne trvajú zo pár sekúnd alebo minút, zriedka aj hodín. Tento proces trval podľa záznamov 40 dní. Po piate, halucinácie sa zvyčajne stávajú iba raz za život. Výnimkou sú blázni, tým sa to stáva častejšie. Toto sa stalo veľakrát normálnym ľuďom. Po šieste, halucinácie pochádzajú a prichádzajú z vecí, ktoré už poznáme, aspoň nevedomky. Táto halucinácia hovorila a robila prekvapivé a neočakávané veci, tak ako skutočný človek, nie ako sen. Po siedme, nielenže to učeníci neočakávali, ale najprv nechceli ani veriť. Ani Peter, ani ženy, ani Tomáš, ani 11 apoštoli. Mysleli si, že to bol duch. Musel niečo zjesť, aby dokázal, že nie je. Po 8. Halucinácie nejedia. Ježiš po vzkriesení jedol, aspoň pri 2 príležitostiach. Po 9. Učeníci sa ho dotkli. Po 10. Tiež sa s ním rozprávali a on im odpovedal. Výtvory tvojej predstavivosti s tebou nemajú hlbokú, rozšírenú konverzáciu, iba ak nemáš nejakú mentálnu poruchu, ktorá ťa izoluje. Ale táto halucinácia sa rozprávala s aspoň 11 ľuďmi naraz v priebehu 40 dní. Po 11. Najsilnejší argument proti teórii halucinácie je tento. Halucinácie nevysvetľujú prázdny hrob. Apoštoli by nemohli veriť v halucináciu, keby Ježišovo telo bolo stále v hrobe. Toto je veľmi jednoduchá pointa. Keby to bola halucinácia, kde potom bolo Ježišovo telo? Odporcovia vzkriesenia by išli skontrolovať prázdny hrob. Keby tam telo bolo, nikto by neuveril žiadnym zjaveniam. Keď mali učeníci halucinácie a potom šírili tento halucinačný príbeh, Židia by to celé zastavili. Keby ukázali telo ležiace v hrobe. Pokiaľ tam to telo bolo. Vieme však, že Židia nič také neurobili, pretože nemali čo ukázať. Telo tam nebolo. Možno ho ukradli učeníci, ale to sme už zase späť pri teórii výmyslu a klamstva, vrátane všetkých ich problémov.
Skratke, ak sa naozaj diali halucinácie, vysvetľovalo by to iba zjavenia po vzkriesení, ale nie prázdny hrob, alebo odvalený kameň, alebo neschopnosť odporcov ukázať Ježišovo telo. Toto je veľmi dôležitý bod tohto argumentu. Žiadna teória nedokáže vysvetliť všetky tieto udalosti a dôkazový materiál, okrem hypotézy vzkriesenia. Niektoré z týchto argumentov pre vzkriesenie sú také staré, ako spisy cirkevných otcov. Súčasná kritika týchto argumentov má najčastejšie tieto dve formy. Niektorí odmietajú vzkriesenie jednoducho preto, lebo je zázračné a teda chcú diskutovať o základnejšej téme, či sú zázraky možné. Argumentujú, ako David Hume, že akékoľvek iné vysvetlenie je vždy pravdepodobnejšie ako zázrak. Pre odmietnutie týchto argumentov si pozri túto epizódu o probléme zázrakov. Iný, populárnejší spôsob je snažiť sa utiecť z tradičnej dileme, že učeníci boli klamári, vymyselníci príbehu, alebo boli oklamaní, čiže mali halucinácie, tým, že evanjelia máme vykladať ako mýty. Čiže nie sú ani doslovne pravdivé, ani doslovne nepravdivé, ale ich máme čítať ako duchovné pravdy, nie ako historickú udalosť. Tento pohľad voláme demitológia. Názor, že posolstvo Biblie je pravdivé, ale je plné nepravdivých mýtov, ktoré musíme odtiaľ vyhodiť, a teda demitologizovať. Tento postoj popularizoval nemecký teológ Rudolf Bultmann. Prečo by sme mali odmietnúť túto hypotézu? Pre aspoň týchto 5 dôvodov. Poprvé, štýl evanjelií je radikálne a jasne odlišný od štýlov všetkých mýtov. Každý odborník, ktorý pozná a oceňuje mýty, to môže potvrdiť. Nie sú tam žiadne bombastické, veľkolepé, detinsky prehnané udalosti. Nič tam nie je svojvoľné, všetko pasuje a všetko je tam zmysluplné. Psychická hĺbka je na maxime. V mýte je na minime. V mýte sa stávajú také veľkolepé zreteľné udalosti, že by to bolo rozptylujúce čokoľvek pridať do vnútornej hĺbky ich charakteru. Preto sú to obyčajní ľudia ako Alica v krajine zázrakov, ktorí sú hlavnými postavami nezvyčajných dobrodružstiev. Hĺbka a prejav charakteru každého človeka v evanjeliách, hlavne samozrejme samotného Ježiša, je neobyčajná. Evanjelia sú tiež podané s neskutočnou úsporou slov. Mýty sú veľavravné. Evanjelia sú stručné. Tiež sú tu znaky klebiet očitých svedkov, ako malý detail Ježišovho písania do piesku, keď sa ho spýtali, či cudzoložnicu majú ukameňovať alebo nie. Nikto nevie, prečo to Jan napísal. Nič z toho nevyplýva. Jediné vysvetlenie je, že písateľ to proste videl. Keď bol tento detail a podobné iné počas 4 evanjelií vymyslené, potom vyberač daní 1. storočia Matúš, mládežník Marek, doktor Lukáš a rybár Ján, všetci nezávisle na sebe vynašli nový žáner realistickej fantázie 19. storočia. Štilistický rozdiel medzi mýtom a evanjeliami opisuje C.S. Lewis vo svojom diele Modern Theology and Biblical Criticism a tiež aj v knižke Sloni a kapradi. Opisuje ho tak jasne, že ho odporúčam ako najlepšiu antimytologickú esej. C.S. Lewis dobre rozumel rozdielu medzi skutočnou a mytickou literatúrou, veď vyučoval stredovekú literatúru na Cambridge a Oxforde. Aby sme to videli sami, porovnajme teraz evanjelia s jedným konkrétnym mytologickým spisom z približne rovnakého času, aby sme videli štilistické rozdiely. Je to evanjelium podľa Petra, vymyslený príbeh, napísaný okolo roku 125, ktorý John Dominic Crossan z tzv. Ježišovho seminára tvrdí, že je skorší ako 4 evanjelia. Craig Blomberg o tom hovorí toto. V tomto popise hrob nie je strážený iba rímskymi strážami, ale aj všetkými židovskými farizejmi a tiež aj veľkým zástupom ľudí z blízkeho okolia, ktorí sa prišli pozerať na vzkriesenie. Zrazu v noci zaznie hlučný hlas z neba a 2 muži zostupujú z neba. Obrovský kameň sa sám odsunie a všetci idú k hrobu. 3 muži vychádzajú z hrobu, 2 podopierajú 3. Hlavy 2 mužov sú také vysoké, že siahajú až do nebies, ale hlava 3. muža siaha až za nebesa. Potom kríž vyjde z hrobu a hlas z neba sa spýta: Kázal si tým, čo spia?
kríž odpovedá áno. Prvú vec, ktorú si môžeme na týchto príbehoch všímať, je ich rozprávková atmosféra. Lenže evanjeliá sa odohrávajú v skutočnej Palestíne 1. storočia a malé detaily, ktoré obsahujú, nie sú výmysly, ale skutočné údaje, ktoré by vedel napísať iba očitý svedok alebo vzdelaní, netrenovaní spisovatelia. Po druhé, druhý problém je, že nebol dostatok času na to, aby sa mýtus vyvinul. Pôvodní demitológovia vložili svoju teóriu na koniec 2. storočia ako obdobie, kedy boli evanjelia napísané. Niekoľko generácií teda muselo odísť pred tým, ako pridané mytologické prvky mohli byť nesprávne chápané ako fakty. Očití svedkovia tam už teda neboli, aby mohli zdiskreditovať novú mytickú verziu. Aj z iných príkladov vieme, že sa mýty a legendy o zázrakoch vyvíjali okolo zakladateľov rôznych iných náboženstiev, napríklad Buddha, alebo Lao Tzu, alebo Mohamed. V každom prípade medzi historickým záznamom a mytologickým nánosom zomrelo veľa generácií a tak sa mýty začali vyvíjať. Niektorí odborníci ešte stále nesúhlasia s datovaním evanjelií do 1. storočia, hlavne toho Jánovho. Ale každý súhlasí s tým, že Pavlové listy boli napísané počas života očitých svedkov. Teda poďme argumentovať z Pavlových listov. Buď tieto listy obsahujú mýty, alebo nie. Keď áno, chýba tu niekoľko generácií nevyhnutných na rozvíjanie takéhoto mýtu. Nie je tam ani jedna generácia. Keď tieto listy nie sú mýty, potom ani evanjelia nie sú, lebo Pavol súhlasí so všetkými hlavnými tvrdeniami evanjelií. Julius Müller hovorí argument antimýtu takto. Neviem si predstaviť, ako také série legend mohli vzniknúť v takom rannom historickom období, získať celkový rešpekt a nahradiť historickú spomienku skutočnej postavy, keď boli ešte stále nažive očití svedkovia, ktorí by mohli spochybniť a vyvrátiť pravdivosť zaznamenaných zázrakov. Teda legendárna fikcia sa nehodí do dokumentov o udalosti zo súčasného obdobia, ale do záhadného tmavého staroveku. Používaním takéhoto popisovania a spochybňovania by sme históriu nikdy nemohli poznať. Müller vo svojej knihe vyzýva svojich súčasníkov, aby priniesli jediný príklad, kedy kdekoľvek v histórii veľký mýtus alebo legenda vznikli do 30 rokov od udalostí, ktorú opisujú a boli všeobecne akceptované priamou generáciou ľudí. Nikto mu na to doteraz neodpovedal. Po tretie, tento názor, že evanjelia sú len mýtom, nezastávali ani apoštolskí otcovia. To boli učeníci učeníkov, ani samotní apoštoli. William Lane Craig píše toto. Evanjelia sú zázračné príbehy a nemáme zanechaný žiaden iný príbeh ako ten obsiahnutý v evanjeliách. Listy Barnabáša a Klimenta sa odvolávajú na Ježišovo vzkriesenie. Polykarp spomína Kristovo vzkriesenie. Irenej hovorí, že počul Polykarpa hovoriť o Ježišových zázrakoch. Ignác hovorí o zázrakoch. Quadratus zaznamenáva, že ľudia, ktorí boli Ježišom vyliečení, boli ešte stále nažive. Justín Martýr spomína Kristové zázraky. Žiadny pozostatok príbehu bez zázraku neexistuje. To, že pôvodný príbeh je stratený a nahradený iným, presahuje akýkoľvek poznateľný príklad korupcie, hoci aj verbálnej tradície, a už nehovoriac o písomnom podávaní si údajov. Tieto fakty ukazujú, že príbeh v evanjeliách bol v zásade rovnaký, ako mali kresťania na začiatku. To znamená, že Ježišovo vzkriesenie bolo vždy súčasťou príbehu. Po štvrté, prví svedkovia vzkriesenia boli ženy. V judaizme 1. storočia mali ženy veľmi malý sociálny status a nemali žiadne právo svedčiť na súde. Keď bol prázdny hrob iba vymyslená legenda, jej tvorcovia by určite nenapísali, že objaviteľmi a teda aj kľúčovými osobami boli ženy, ktorých svedectvá neboli hodné ničoho. Na druhej strane, ak to naozaj ženy boli, tak písatelia jednoducho zaznamenali, čo videli a počuli, aj keď to bolo sociálne a právne nepresvedčivé. Po piate, nový zákon by nemohol byť zle vysvetlený a faktami popletený mýtus, pretože robí konkrétne rozdiely medzi oboma a odmieta mystickú interpretáciu. V 2. liste Petra 1.16 sa píše toto.
Keď sme vás oboznamovali s mocou a príchodom Pána Ježiša Krista, nepridržali sme sa nejakých vymyslených bájí, lebo sami sme boli očitými svedkami jeho velebnosti. Keďže priamo vyhlasuje, že to nie je mýtus, tak potom, keby to bol mýtus, je to skôr úmyselné klamstvo ako mýtus. Znovu je tu teda stará dilema. Je to buď pravda, alebo klamstvo. Či už úmyselné, že to bol výmysel, alebo neúmyselné, že mali halucinácie. Po 6. William Lane Craig sumarizoval tradičné argumenty v prospech skriesenia tak jednoducho, že ho teraz budem citovať v celej dĺžke z jeho knihy Knowing the Truth about the Resurrection. Nasledovné argumenty dokazujú dve veci. Po prvé, že evanjelia boli napísané učeníkmi, nie neskoršími tvorcami mýtu. A po druhé, že evanjelia, ktoré máme teraz, sú v zásade rovnaké ako pôvodný text. Takže najprv dôkaz, že evanjelia boli napísané očitými svedkami. Poprvé je tu vnútorný dôkazový materiál zo samotných evanjelií. Štýl písania v evanjeliách je jednoduchý a živý, taký, ako sa dá očakávať od tradične akceptovateľných autorov. Keďže Lukáš bol napísaný pred knihou Skutky apoštolov a keďže skutky boli napísané pred smrťou Pavla, Lukáš musel písať vo veľmi skorom období. Evanjelia tiež ukazujú detailné poznanie Jeruzalema pred jeho pádom v roku 70. Evanjelia sú plné vlastných mien, údajov, kultúrnych detailov, historických udalostí a úradov a názorov toho času. Ježišové proroctvá ohľadom pádu Jeruzalema museli byť napísané pred jeho pádom, pretože inak by cirkev oddelila apokalyptické časti v proroctvách, ktoré sa zdajú naznačovať koniec sveta. Keďže koniec sveta neprišiel ani vtedy, keď Jeruzalem padol, takzvané proroctvá o jeho zničení, ktoré boli napísané po páde mesta, by neurobili udalosť tak podobnú koncu sveta. Teda evanjeliá museli byť napísané pred rokom 70. Príbehy o Ježišových ľudských obmedzeniach a chybách a nedostatkoch učeníkov svedčia v prospech pravdivosti evanjelií. Okrem toho, pre falšovateľov by bolo nemožné dať dokopy príbeh a spôsob písania tak dôkladne, ako to nachádzame v evanjeliách. Evanjelia nepotláčajú nezrovnalosti, čo naznačuje ich pôvodnosť, napísanú očitými svedkami. Neexistuje pokus zosúladiť evanjeliá, ako by sme očakávali od neskorších falšovateľov. Evanjelia neobsahujú žiadne anachronizmy. To znamená umiestnenie osoby do nesprávnej doby. Je veľmi pravdepodobné, že autori boli Židia 1. storočia, ktorí boli svedkovia udalosti. Po druhé, tu máme vonkajší alebo externý dôkaz. Učeníci museli zanechať nejaké spisy, aby vyučovali a pomáhali veriacim, ktorí boli geograficky vzdialení. A čo to mali byť za spisy, keď nie samotné evanjelia a listy? Napokon, apoštoli by potrebovali zverejniť presné príbehy Ježišovej histórie, aby tak zdiskreditovali akékoľvek falošné snahy o jeho deformovanie a prekrúcanie a aby skutočné posolstvo mohlo byť zachované. Bolo tam mnoho očitých svedkov, ktorí boli stále nažive, keď už boli knihy napísané a ktorí sa mohli presvedčiť, či naozaj pochádzajú a vychádzajú zo správnych údajov autorov alebo nie. Mimo biblické svedectvo jednohlasne pripisuje autorstvo evanjelií ich tradičným autorom. List Barnabáša, list Klimenta, Hermas Pastier, Theophilus, Hippolytus, Origenes, Irenej, Melito, Polykarp, Justin Martyr, Dionysius, Tertulian, Cyprian, Tacian, Cassius alebo Athanasius. Do roku 315 aj kresťanskí odporcovia pripúšťali autorstvo evanjelií, tak ako ho poznáme dnes. Napríklad Aulus Celsus, Porfirios z Týru alebo rímsky cisár Julián. Bez jedinej výnimky žiadne apokryfné evanjelium nie je citované žiadnym známym autorom počas prvých 3 storočí po Kristovi. Vlastne neexistuje žiaden dôkaz o tom, že existovalo nejaké neautentické evanjelium v 1. storočí, v ktorom boli napísané všetky 4 evanjeliá aj skutky apoštolov. Tu je dôkazový materiál, že evanjeliá, ktoré dnes máme, sú totožné s pôvodnými evanjeliami. Poprvé, kvôli potrebe vyučovania a inštrukciám pre osobnú vernosť, tieto spisy museli byť veľakrát kopírované, čo zvyšuje šance uchovania pôvodného textu. Po druhé,
Žiadne staroveké dielo nie je dostupné v toľkých kopiách a jazykoch a napriek tomu sú všetky rozličné verzie totožné. Po tretie, text tiež ostal nedotknutý heretickými dodatkami. Nadbytok rukopisov so širokou zemepisnou distribúciou demonstruje, že text bol prenášaný iba s malichernými nezrovnalosťami. Rozdiely, ktoré existujú, sú vedľajšie a nepodstatné a sú výsledkom neúmyselných chýb. Po štvrté, citovanie kníh Nového zákona je prítomné u každého z ranných apoštolských a cirkevných otcov. Po piate, evanjelia by nemohli byť prekrútené alebo upravované bez obrovského kriku všetkých ortodoxných kresťanov. Po šieste, nikto by nemohol pomeniť všetky rukopisy. Po siedme, neexistuje čas, kedy by sa tento podvrh mohol udiať, pretože ako sme videli, knihy Nového zákona sú citované apoštolskými a cirkevnými otcami v pravidelnej a blízkej následnosti. Texty by nemohli byť sfalšované pred celým vonkajším svetom, keďže apoštoli boli stále nažive a zamietli by takúto manipuláciu. Po 8. Každý kus textu Nového zákona je taký dobrý, ako všetky ostatné práce staroveku. Zamietnúť textovú rovnosť a rovnováhu evanjelií by bolo obrátiť hore nohami všetky zákony historického kriticizmu a odmietnúť všetky staroveké diela, keďže textov tých prác je oveľa menej ako textov evanjelií. Richard Purtill sumarizuje evidenciu alebo dôkaz textových dokumentov takto. Väčšina udalostí, ktoré sú považované za pevné a historicky hodnoverné, majú oveľa menej zdokumentovaných dôkazov ako biblické udalosti. Dokumenty, na ktoré sa historici spoliehajú, sú napísané oveľa neskôr ako väčšina údajov biblických udalostí. Máme oveľa viac kópií biblických opisov udalostí ako akékoľvek sekulárne histórie v staroveku. A kópie, ktoré máme, sú oveľa skoršie ako tie, na ktorých je založená sekulárna história. Keby biblické opisy neobsahovali udalosti so zázračnými údajmi, biblická história by bola považovaná za historicky presnejšiu a platnejšiu ako väčšina histórie klasického Grécka alebo Ríma. Aký záver teda urobiť zo všetkých týchto informácií? No žiadna alternatíva okrem skutočného vzkriesenia ešte nebola poriadne obránená. Existencia evanjelií, pôvodná kresťanská viera, zlyhanie Kristových nepriateľov ukázať telo, prázdny hrob, odvalený kameň, alebo záznamy o zjaveniach po vzkriesení. Omdlenie, vymysel, halucinácie alebo mýtus, všetky tieto teórie sú jediné alternatívy ku vzkrieseniu a všetky boli vyvrátené. Analogiou k akejkoľvek historickej udalosti má vzkriesenie za sebou veľmi spoľahlivý dôkazový materiál. Neveriť mu znamená vedome prekročiť všeobecne priateľné historické princípy a urobiť neopodstatnenú výnimku. Prečo by niekto niečo také chcel urobiť? Spýtaj sa to sám seba, keď si na to trúfaš. A pozri sa úprimne do svojho srdca pred tým, ako odpovieš.